Skončiť na Slovensku strednú školu s veľkou istotou znamená získať vstupenku na úrad práce. Za posledný polrok si našiel prácu iba každý 7. absolvent. Vylepšiť by to mali 4 milióny eur. Napriek tomu, že robota by aj bola, absolventi stredných škôl zostávajú na úradoch práce. 18 000 z nich sa za pol roka nikde nezamestnalo. Tí mladí ľudia nie sú celkom pripravení a to len pripomínam, že máme 15 000 voľných pracovných miest, to znamená, je tu ten paradox. Odborníci teraz zisťujú, čo s tým robiť. Sú tu experti, predovšetkým zo zamestnávateľov, ktorí vytvorili sektorové rady a tieto rady teraz povedia, akú zručnosť, akú znalosť potrebuje mladý človek, aby mohol vykonávať nejaké povolanie. Čo to znamená byť murárom? Presne zadefinovať požiadavky zamestnávateľov na jednotlivé typy profesí, ktoré potom následne budú prenesené do vzdelávacieho procesu. Cena projektu asi 4 milióny z európskej kasy. Vznikne aj akýsi katalóg povolaní, kde má byť aj analýza trhu práce. Aké sú profesie, čo obnášajú a možnosti uplatnenia. Určite to nie je všeliek a určite treba robiť aj ostatné aktivity, či už s mladými nezamestnanými, dlhodobo nezamestnanými. Zmenám sa zrejme nevyhnú ani školy. Niektoré možno žiakov získajú, iné naopak stratia. Počítame s praktickými dôsledkami aj z hľadiska regulácie počtu vzdelávacích miest na tej ktorej škole, v tej ktorej profesii. Pod lupou už odborníci majú asi 400 povolaní z vyše tisícky. Prvé zmeny v príprave stredoškolákov sa reálne majú začať už na jeseň. Štartuje tzv. Duálne vzdelávanie. Žiaci budú študovať na školách a popri tom praxovať vo firmách. Zuzana Tyňová, televízia Markíza.